Vrecúško som si roztrhol, som tomu pomohol, som všade vôkol. Dobre sa nám veru žije bez umelej inteligencie. Až 5 minút sypem kódy celým svetom, doktoráty dávam deťom. Dobre sa nám do prs bije po práci inteligencie. Až 5 minút. Na čo sú domáce úlohy? Vošiel som do školy, to som si dovolil. Dobre sa mi veru žije bez umelej inteligencie. Až 5 minút. Buď ku mne, prosím ťa, úctivý, nebuď však lenivý a dokážem divý. Aj, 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 aj. Señorita sa ma pýta, či budem doktorom, no nie kominár. Señor Ďuri stavia múry, vraj mám byť architekt, no nie betonár. Vrecúško už nejde zatvoriť, nevieš bezo mňa žiť, maximum vyťažiť. Správca na dovolenku ušiel, chcel počuť bzukot včiel, v horách na to prišiel. Dobre sa nám bude žiť, nemôžem sa toho celého nabažiť.